Čaute všetci, vítam vás pri druhom videu z hry Unturned. A môžeme hneď začať tam, kde sme minule skončili. Možno budem znieť trošku ináč, lebo som chorý. Asi budem aj kašľať. Ale... No, minule na konci sme zomreli, takže som musel dať respawn. Ale ďalej som nehral. Kde sme? Čo to je? Som ešte nebol, pravdu povediac. Čo to máme? Jeden domček. Dva domčeky. Či dve? Dva? To je jedno. Nie, to bude nejaká rybárska táto. Jak sa to povie? Je mi jedno, kto tu býva na tú zbraň. 19%. Čo je toto? Dážnik? Šíp. Kvôli jednému šípu sme minule zomreli. No vlastne kvôli tomu, že som strieľal v obchodnom dome. Dal som sa na teroristu. A to nám ostalo? Ne, neostalo. Na čo sa ja pýtam? No poď. Knife. Jedna. Dva. Na dve silné rany. OK. To nie je až také zlé. Ale udrel ma, to je zlé. Môžem to risknúť a budem... Ja nebudem strieľať, nechám ho tam. A tam sú ďalší dvaja. Koľko ich tu je? Zistíme. Ale... Aha, ďalší. A poď. Prečo sa furt udrieme navzájom? Tričko, vlastne iba... To, čo vidíte, nie je tričko, to mám len skin. Taký. Ďalší mafiánsky klobúk. Takže dokopy vlastne nič. Počkať. Ja som tu. Tamto je asi tá druhá chatka. To je cesta. Ale... Ja by som sa išiel pozerať tento ostrov, čo tam je. Aha, to je toto. To nič potom. Myslím, že to bude niečo väčšie. Tu je most, tak prejdeme po moste. Keby chcel niekto vedieť, že čo mi je, no tak ešte som chorý, mám opuchnuté celé líco, kašlem. Takže asi toľko. Z toho by sa dala spraviť snajperka. Kam to ide? Aha, na druhú stranu. Dobre. Poďme. Ešte kúsok. Sa tam dostaneme. Čakaj, ja to spravím takto. Skills. No. Toto a toto. Aha, ešte mám 10. Tak ešte toto. Myslím, že nám to uberá teraz menej tej staminy. Tak fajn. No poď. Strašný bordel tu mám. Som rád, že mi nejde kamera, lebo tento bordel, čo tu je, tak to by nechcel nikto doma. Juj, tak ma láka vystreliť, ale nemôžem. Mám nápad. Bez toho? S tým. No. Myslel som, že to bude vyzerať trošku lepšie.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Tamto je asi obchod so zbraniami, mal by som prestať behať. Lebo tým zbytočne len prilákam pozornosť. To sú guns, ak dobre čítam. Alebo ak som dobre videl, tak. Chce to auto a zabarikadovať si dom nejaký a tam sa zabývať. Títo sú najhorší. Zase, to není možné. To čo má byť? Ale no tak. No super. Počkaj, my sme predtým boli tu, tak poďme tu. Sem. Dá sa plávať aj pod vodou, takže tu určite budú nejaké skryté veci. To sa potom takedy musím pozrieť. No poď si tu. No vidíš, aký si ty super človek. Mal som aspoň vystrieľať tie náboje, keď už som mal zomrieť. Kým tu nie sú tie psy, oni tu nie sú psy, ale jak to volám. Lebo chodia po 4. No poď. Tak. Počkajte, chvíľočku. Dobre, som späť. Prepáčte za strich. Možno budete so mnou počuť mojich súrodencov, ale to je preto, lebo práve prišli do škôlky bráček milovaný. Čo to je? To je dobrá vec. Len si nás nevšimol. Jaké šťastie, aj tu je. Tam je pes. Ten nás furt zabije. Ale chránil niečo. Tu nie je nič. Typnem si, že tam, kde nie je zombie, tak tam nie je nič. Teď sa ospravedlňujem, že počujete moje ťukanie myšky a klávesnice. Zabudol som meno. Jo, toto som hľadal. Čau. To nie je až taká katastrofa. To vážne. Nemám miesto. Aha. Toto vyhodím. Z tejto vyberiem náboja. A zahodím, no. Máme 4 náboje do brokovnice. A jednu dečák snajperku. Super. Keď som náhodou veľmi dlho ticho, tak to je preto, lebo ja som sa nad niečím zamyslel. Momentálne som si vybral hroznový cukor. Ňam.